Čiže čaute ľudia, ja vás vítam v našom novom videu na kanále SK Fortnite. Dneska nesedíme niekde doma a nehráme Fortnite alebo Minecraft, ale ideme sa povoziť na tejto štvorkovke XTR Storm Pro 125. Je to štvortakt. Má to 125 kumový motor. Mám to už asi rok. Rok výroby to je 2024. Váži to 131 kg a dneska aj zažijete, ako ja jazdím na tejto štvorkovke. Čiže ideme si to naštartovať a môžeme sa pustiť na to. Čiže štartuje sa to tak, že stlačíte brzdu, dáte štart a pridáte plyn. To je fail. Tá typka nevypadá pekne, alebo kto to je. Radšej sa otočíme a pôjdeme potom záhumne. Nechcem riskovať, že ešte tu niečo na mňa. Hej, čo to nech stalo? Halo, nejde mi prevodiť. Dobre. Okay. Prejdem to, dáme drift. Off-road, opa.
fail, skapalo mi to. Kúkneme, či mám. To je fail jak hovado. I what's the problem? What's the problem? What's the problem? Počkaj, ja nemám benzín? To mi nehovor, že ja nemám benzín. Proto mi ani nehovor, že nemám benzín. You have a benzín. I ja si to otlačím radšej tuto na kopečík. Lebo tamto títo typci nevypadajú dobre. Neutra mám, vypnem. Si to otlačím. Vypru. Engine je kaput. Engine start. No problem. Engine. Engine je kaput. Ja trošku zatočím. Asi sa k vám eskapator z budúcnosti. Ja by som to akože aj vyťahol, ale viete, ako je mi bolo teplo. Reálne, to by ste nedali ani vy. 131 kg tlačiť do kopca. Jasné, že som to niekedy už tlačil, ale v tomto som to akože fakt nezvládol. Mega teplo mi bolo a v mysli som mal, že sa mi vyplo video. 1 kg do kopca. Kámo, to je feli ako hovado. To som ešte nikdy nestal. By som tlačil koľko do kopca. Ešte ma môže prísť teraz. Toto až takhle, toto. Prosím, poď. Poli. Vyšli nás.
rovno mi zastavila. To sa mi nepáči moc. To je aký kamión tam stojí, more. Ideme sa tam pozrieť. Dikto, čo je za kamión? Čo je? Novaco. Neviem, čo to je, ale my sa ideme porozprávať o tejto mašinke. Keby ste si ju chceli kúpiť, je z obchodu to, čo potrebuješ. Keďže mám GoPro, tak som si hneď polepil štvorkovku. Tuto mám jedno, tuto mám ďalšie. Vypneme si to. Čiže keď ste ma zle počuli, tak maximálna rýchlosť to má 48 km. Ide to aj, jasné, že z kopca to môže ísť 50, čo ja neviem. Má to, no vlastne 125 je to. Má to filter, má to dobré zažahovanie. Výfuk, to má športový, jak si mohli počuť, strašne hlasný, púka. Aj púka. Čiže tuto máme hore, teraz je neutrál. Keď dáme dopredu, tak bude drive, môžeš ísť proste. Keď dáš dozadu, tak máš neutrál. Mi to teraz nejde, lebo mi dakedy blbňovná. Tak teraz sa mi to dobre zaseklo. No. Chlapci, ja som skončil. Čo s tým? Ja vám to poviem. I have problem. Gotovo. Tudum. Engine kaput. Hejda. No chlapci, to nemôžeme tak nechať. Počkaj, čo mám teraz presne? Bo akože ja sa nepohnem. Keď mám drive. Keď mám drive, by som sa nemal pohnúť dopredu. Mám drive a nepohnem sa dopredu. Teraz mám neutrál. Jej! OK, zachránili sme to, chlapci. Teraz mám airko, čiže môžem cúvať. Teraz mám neutrál. Chcete počuť, jak to ide na neutrále, teda fučí na neutrále. A toto by pre toto nové video o štvorkovke bolo všetko. Na budúce video by sme si mohli dať s nejakým hosťom. A napíšte do komentárov napríklad štvorkovkáci a gramblavci. Keby ste chceli, môžete sa pozrieť na toto video, ktoré vidíte tuto a na môj profil a tam zanechať odber. Tak čau.